Mnohí z nás ani nepoznajú a netušia, čo znamená zákon číslo 46/1999 o prezidentských voľbách. Tento zákon obmedzuje voliť svojho prezidenta Slovákmi žijúcimi v zahraničí, a to tak, že vlastne nám nedovoluje voliť zo zahraničia. Už aj naši Česi bratia majú povolené voliť zo zahraničia, ako v parlamentných, tak v prezidentských voľbách. A myslím si, že slovenská ambasáda je územím Slovenskej republiky, ako sa v zákone píše. Máme povolené voliť iba z územia Slovenskej republiky a pýtam sa, prečo nemôžeme voliť na slovenskej ambasáde. A vôbec, prečo nemôžeme voliť elektronicky? Prečo musíme 4-krát korešpondovať tam a späť v parlamentných voľbách, kde sa strácajú záhadným spôsobom naše hlasovacie lístky? A prečo s tým už niečo vláda neurobí a nedovolí nám voliť zo zahraničia a hlavne nášho prezidenta? Tieto prezidentské voľby sú veľmi dôležité. Možno hlas zahraničného Slováka nevyhovuje každému. Možno je trošku iný, možno je uvedomelejší ako hlas nejakého dôchodcu, ktorému stačí kvietoček, teplé slovo a žije na Slovensku v istote. Práve preto v UK a v Írsku sa začala iniciatíva to v spolupráci s niektorými uvedomilými poslancami Národnej rady Slovenskej republiky, a to formou petičnej akcie na zavedenie elektronických volieb. Pokiaľ naše požiadavky nebudú vypočuté, pripravuje sa séria protestných akcií pred ambasádami Slovenskej republiky, začínajúc akciou v Dubline, ktorej dátum ešte upresníme. A akcia sa volá Aj ty máš právo voliť. Akcia bola nahlásená írskym orgánom a bude zabezpečovaná aj políciou Írskej republiky. Ja by som sa však chcel opýtať všetkých Slovákov, žijúcich v zahraničí, nech už sa nachádzate úplne kdekoľvek, či vám skutočne nevadí, že nemôžete voliť svojho prezidenta a rozhodovať o svojej vlasti. Nepovažujete tento zákon za trošku účelovo nastavený?